mi nie bezpečný koridor, mám tu teraz kariérou Solomonov. Zlokorola je tento prvotský pokus, čo mi myslí Zemita. Týmto vynikajúco reagoval na odobratie, čo tu prihral Graňákovi. Obrátského delovka. Bielorusky. No áno, striedali zle, veľmi zle. Áno, všetky hráči, všetky si to. Mária Mocostovia, aj hlavný Orsávej, Čiarový Novák, takže ďalšia prvýlovka pre náš tým. No, čo si čulo, že častejšie Bielorusky striedajú, čo povedal, dá veľké riziko, ktorý si hráč, ktorý kočuje, striedačky už dokáže, že je druhý a aj teraz to stalo, že si myslel, že ide striedať, ale ešte si sa vrátil, rozumie sa si to posledný, že by aj hovorí sa, že toto zápasu to bol veľkou pokrát. Dokázali ste nejaké strieby, ale teraz bude to bolo. No za čarnúčo, aby sme možne dali gól, lebo dokázali, že referenčnejšie prídavosti do Kresovce dostať do Rusopo smaka, že boli dobre, keďže si to bolo to spravili. Paramériu druhou presilovkovou zostavou s Radivojevičom, Hostom, Šatanom, Barankom a Ružičkom. Áno, potrebuje sa ešte upraviť časomer a nemôžu uplynula jedna sekunda z našej presilovky. Sa nehralo. Je to v poriadku. Prvá. Naozaj gólová šanca na našom konte. Stále, že je obranca. Bude niekde v obranom pásme. Radivojevič. Zaujíval gólový týku. Osa. Čo nám si rozostavili. Ružička. Šatán. Ružička tiež vymenil miesto. Baránko. Osa. Ružička. Využitá presilovka Štefan Ružička a jeho 13. reprezentačný gól v 27. zápasie proti Švédsku, našim kapitánom zápase. U 8. pred svetovým šampionátom dokázali zužitkovať aspoň jednu hru v početnej prevahe. Musíme pochváliť našich hráčov, veľmi dobre to zahrali, napíšený signál. Vidíme, že Ružička je naozaj strelec, ktorá určite v našom týme vie, tým hráča, ktorý sa vie, kde sa má postaviť, vie, odkiaľ padal gólu, ale teda Šimil Šatan, alebo možno aj Kráľko Radiovič, robil predstavné poriadky pre mňa, takže musíme pochváliť naozaj celú pečku, ktorý to veľmi dobre zahrali. Máme Šatan, Hoca, Ružička, po tejto hoci vyšiel Puk a Radivojevi. Žiadna akcia, keď Bartovič uvoľnil Pala Demitru. Opäť musíme pochváliť. Myslím, že všetky naši hráčov, lebo naozaj bolo to krátke odpovede, veľmi dobrý prehľad od Ivana Bartoviča, ktorý našiel Pala Demitru a Pala Demitru, ako vieme, takýto pozícii sa vyžíva a dokázal, že to je hráč, ktorý dokáže rozhodovať zápasy. A aj miešať brankárom, on to len ako je. Presne tak. Tu ešte šťastie, že veľa sa jeho situácie. Pavel Demitra si spravil určite náladu aj proti Rakúšku v zápase, ktorý sa musel rozhodovať až samostatný nájazdok, keď zopakoval svoju veľkú bitu. No a teraz 26. reprezentačný gol v 70. zápase. V priebehu 20 sekúnd náš tým odskočil súperovi na dva góly. Ale sa presne to, na čo budú pozorňovali my, že by sme koncentrovali na každej kobuli. Teraz sme boli koncentrovali Bielorusky a dokázali, že okážite, ako sme dali druhý gól, odpovedať na slabú koncentrovať Bielorusky hráčov a dokázali sme dať takýto gól. Ďakujem.
množstvo zaujímavého diania bolo vidieť pred oboma bránkami aj bez gólového efektu, bez gólového vyústenia.